súborný zván, ktorý si pre vás pripravil krátne vianočné pásmo pod vedením nášho tatka súboru inžiníra Lea Blažeľa, umeleckého vedúceho Jožka Stacha a manažéra organizačného vedúceho Karola Augusta. Pôvod výšov a tancov pochádza z okolitých obcí Trnavy, ako sú Pečeňany, Laderovce, Križovany, Orešany, Bogdanovce, Smolenice a mnoho ďalších. Trnavská rovina to nie sú len voniace salány obilia, polia kukurice, sady ovocia, ktoré pod svahmi malých Karpát či Vinovca, ale Trnavská rovina odkrýva aj bohatstvo ľudových piesní. Sú to melódie ľúbivé, ťahavé, ale je tiež sviežejšie, patriace k zvykom či chlapcom. Okolí Trnavy chodili chlapci pred Vianocami vyberať na oplátky so slovami Fuky muky, dajte múky, 3 oplátky na oplátky a tú 4 orechov, bereme to dole. Pochválen bude i Márie meno. V dnoch týchto svátečných nech je pozdravený. Bo celé kresťanstvo v dnoch sa týchto chystá hlas sláviť památku narodenia Krista. Tú krásnu príhodu narodenia jeho chcem vám dnes predložiť dla písma svätého. Narodil sa nám Ježiš Kristus kráľ, čože jemu dám, vedia nič nemám, čože jemu dám, vedia
Raduj sa, vesel sa, betlehemská kasa. Táborná, odrená, horého druha. Nám mudrého sveta si aj kozičky jahove, plavenú kožuše, aj bačkorky nové. Každý ptáčik Ježišku svoju notu spíva, len rastáda soba, ďaleka sa díva. Sedí vrabek na pilie, z neba si on číri, a pinkavka tin, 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 narodil sa Boží syn. Osloviť náš štebotne, už je štedrý deň. Na peci je hrnúštek a buketky vnen. A ja sa tam domýkam a buketky vymýkam, veď buketky ven, je štedrý deň. Dávaj Kubo hore, hore, Dominika, nech prestaneš hore, hore, Malinka. Dajte pokoj tu vieť, drieme sami. Nedávno som prišiel z Slovenska. Dobre bolo Kubovi, Kubovi, doňahom mladý. Preskakoval píčky, búčky, vysoké skaly. Len kto zle urobil, že sa neodmenil, keď tu postaví. Doňahom mladý. Čo sa to podpili pred nami? A ty to tu ide osvietlé žiarami? Čo sa ma bojíte? Čo trápite seba? Hľa, radosnú novinu prinášam vám z neba. Lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúci národov, od Boha učiteľ. Pospíchajte teda k Betlehemu, chváliť ho a zdávať vďaky jemu. Počuli reči. Vezmime mu mlieka, do hrnca sladkého, žintice a syra pre matku za zjem. A ja sa zveznem gajdy a zahrám mu na nej, aby chutne driemal na tej tvrdej slame. Staň, Kubo, a hladná nebol, už svitá dennica. No keď sme sa najedli, napili, natancovali, naspali, poďme na armu Ježiškovi oferovať. Pozrite, hľa v skutku to pachla máme. Ako anjel zvestoval, v jasličkách na slame. Pristúpte teda, bratkovia, blíž k nemu. Učiňte poklonu a vzdajte česť jemu.
Milý náš Ježiško, a ja ti oferujem hrozna za košíček, medu za hrnčíček, ešte k tomu takú klobásu, čo ťa nou 3-krát opášu. A ja ti oferujem také jablčko, jak je moje srdiečko. Na, zeber si a hryz. A ja ti oferujem takého barana, že ho nezíš od večera do rána. A ešte k tomu hrudku síra, aby ťa vychovala tá tvoja matka milá. Chcem bratríčku Mikulášku, lebo nás to, čo si straší. Zavolaj na Vávra, nech sa sem ponáhla nás poteší. Neboj sa, Jožko, nestraší nás, lež aniel Pána uplní nás. Tam leží dieťatko malené, mlynatko zabalené. Tomu sa všetci pokloníme, jakú muzičku mu spravíme. Ja vezmem pustičku a ja zas gajničky mu zahráme. Nebeského kráľa, neba zeme Pána zakúsime. No, chlapci zmijali. Oblúvajte, bačkovi. Berte nohy na ramená. Pôjdeme my do Betléma. Ja idem celé. Trochu hrušiek so stupkami, inšieho nemáme.
za vemenkou. Kozička, daj mlečka, nech dieta nebrečka, na kašu, na kašičku. Vianočná doba začínajúca Luciou niesla sa v znamení rôznych úkonov a praktík, ktoré mali zamedziť škodlivému vplyvu zlých síl, ako i rôznych praktík ľúbostného charakteru. V našom okrese sa nemalý význam pripisoval aj cesnaku. Dávali ho husy, aby sa nebála, matky ho namočili do medu a potierali mu čela deťom, aby boli dobré, a dievkami, aby sa mládencom páčili. Celý cyklus vianočného zvykoslovia vrcholil na Štedrý večer, keď sa vykonával ďalší celý rád magických úkonov. Súčasťou vianočne prestretého stola bolo sito, ktoré obsahovalo záhrsť z každej úrody, čo malo byť prísľubom aj hojností úrody v nasledujúcom roku. Zabezpečiť bohatú úrodu malo aj symbolické rozhadzovanie orechov po kútoch so slovami: Kúty, kúty, prázdne kúty, nemám vás čím obdariti, vím na obdarte, so šťastným, so zdravím, a ja vás týmito orieškami. Buďme všetci veselí, ako vlci viesedí. Vyspíme sa na kameni, vyležíme na koreni, pri tých našich ovečkách, pri tých našich stádočkách. Milá,
tam pálenku predávať. Idem, napíjem sa. Kde tam musím hľadať za starého po všetkých kútoch schovaného? Jezu, čo si robíš? Keď ja chudák, nič nemám. A ja si dám hrudku másla, aby sa ti tá svatá rytka trásla. Vítaj nám, Ježiško premilý, ty moje občerství, z pesničky ústy. Všade kohúty spievajú, hviezdičky sa strácajú a zory stávajú. Vráťme sa teda, bratkovia, do domu našeho, kým slniečka nastane, svetla krásne. Aby sme sa ku stádam vrátili zavčasu a čoskôr ovečky vyhnali na pašu. Ženy plody pála, keď sa vetrí, treba za 4 zídu, páleno si chvála, kačeno, maleno, kto nezná to páleno, budeme si spívať do bilého rána.
dobrého a krásneho v následujúcom tisícročí a storočí, by sme sa chceli s vami rozlúčiť aj ponukou našej nahrávky na CD alebo kazete, ktorá vám určite pomôže potvrdiť si atmosféru vianočných sviatkov a ktorá vám určite pomôže predstaviť si, ako to bolo, keď ako prvý chodíval koledovať cigán, potom pastier kôz, svín a kráv a nakoniec hlásnik a mládež. Chlapci plieskaním bičov oznamovali začiatok štedrej večere. Chodiac popod okná spievali: šťastie, zdravie, pokoj sveží, vínšujeme vám. Poézie, predvianočnej poézie, ktorú nám priniesli a ktorá v každom z nás, hoď ako ľahostajno, rozozvučala kdesi hlboko skrytú strunu. Ďakujem vám pekne. Ešte raz.